poďme sa spolu ponoriť naozaj hlboko do toho, ako funguje naše vedomie. Dnes sa pozrieme na stavy známe ako džhány, čo sú v podstate vrcholy meditatívneho sústredenia. Ale nebudeme sa na ne pozerať cez optiku mystiky, naopak použijeme na to veľmi prísny pohľad modernej komputačnej neurovedy. Len si to predstavme. Staroveké kontemplatívne tradície popisujú absolútny vrchol tejto praxe presne týmto slovným spojením. Je to dosť prekvapivé a hlboké však. Zánik vnímania, v podstate zastavenie sveta. A pozor, toto nie je len nejaká filozofická úvaha alebo metafora. Toto je vedecká otázka. A my sa dnes pokúsime nájsť na túto fascinujúcu záhadu odpoveď. A to tak, že preskúmame, ako si náš mozog vôbec vytvára to, čo mu hovoríme realita. Tak, poďme na to. Tieto extrémne stavy, ktoré sa kedysi považovali za niečo čisto mystické, sú dnes vnímané ako úplne unikátne laboratórium. Viete, umožňujú nám študovať, ako presne mozog konštruuje našu realitu a čo sa stane, keď tento proces začneme zámerne meniť. Dobre, ale ako sa k tomu vôbec dopracovať? Ako to pochopiť? No potrebujeme na to správne teoretické okuliare. A tým kľúčovým nástrojom je teória známa ako princíp voľnej energie, ktorá nám dáva úplne nový, prevratný pohľad na fungovanie mozgu. A toto je absolútne kľúčová zmena v pohľade na vec. Dlho sme si mysleli, že mozog je ako nejaká pasívna kamera, ktorá len nahráva svet okolo nás. Ale nie je to tak. Je to skôr aktívny projektor. Neustále, v každom momente si vytvára svoju najlepšiu predpoveď, akúsi halucináciu o tom, čo sa deje, a túto predpoveď len neustále koriguje na základe dát zo zmyslov. A čo je na tom fascinujúce, v jadre je ten princíp vlastne strašne jednoduchý. V podstate hovorí, že úplne základným cieľom mozgu je robiť čo najpresnejšie predpovede o svete. Prečo? Pretože keď sú predpovede presné, znamená to menej prekvapení a menej prekvapení znamená vyššiu šancu na prežitie. Takže, ako to celé funguje? Je to taká neustála slučka, predstavme si to, z hora nadol, z vyšších centier mozgu, idú predpovede. A z dola nahor, od našich zmyslov, idú signály o chybách. Teda o tom, ako veľmi sa predpoveď nezhoduje s realitou. Tento jednoduchý mechanizmus je základom vnímania, učenia, no vlastne celej našej reality. Dobre, teóriu by sme mali, ale čo s tým v praxi? Práve teraz sa na to pozrieme. Ukážeme si, ako meditačné techniky dokážu úplne priamo a cielene manipulovať s týmto prediktívnym systémom. Viete, tie klasické 5 prekážok z buddhistickej psychológie zrazu dávajú úplne iný zmysel, keď ich preložíme do jazyka neurovedy. Zrazu to nie sú nejaké morálne zlyhania, ale jednoducho stavy vysokej chyby predikcie. Napríklad túžba, to je len obrovský rozdiel medzi tým, čo je, a tým, čo náš mozgový model predpovedá ako lepšie. Alebo nepokoj, to je len zlyhanie modelu stabilizovať sa na jednej predpovedi. Prvé kroky koncentrácie sú teda úplne cielené zásahy do tohto systému. Vitaka je vlastne ako by sme chytili gombík hlasitosti a naplno ho otočili na jeden jediný kanál, náš dých. Tým sa všetky ostatné zvuky, všetky ostatné vnemy potlačia. A vyčara? To je to neustále jemné doľaďovanie tohto zamerania, aby sme minimalizovali akékoľvek chybové signály. A teraz prichádza niečo naozaj fascinujúce. Kľúčový neurovedecký poznatok. Zdá sa, že skúsení meditujúci sa dokážu naučiť vedome aktivovať mechanizmus v časti mozgu zvanej talamus, ktorý doslova zatvorí senzorické brány. Mozog sa tak efektívne odreže od vonkajšieho sveta, čo samozrejme dramaticky zníži prísun akýchkoľvek chybových signálov. Dokonca aj pocity ako nadšenie a blaho sa dajú, no povedzme, že opísať výpočtovo. Piuhy, čiže nadšenie, je v podstate nával dopamínu, ktorý prichádza, keď chyba predikcie prudko klesá. Je to odmena za to, že náš model reality sa stáva úspešnejším. A sucha, teda blaho, to je ten pokojný, stabilný stav, keď je chyba predikcie už dlhodobo nízka. OK, systém je stabilizovaný, a čo teraz? Teraz sa začína tá pravá hlboká práca. Je to systematické zjednodušovanie generatívneho modelu mozgu, a to vrátanie toho najzákladnejšieho modelu toho, čo nazývame ja. Poďme si to prejsť krok za krokom. V prvej džahane je ešte stále prítomné silné ja, ten aktívny agent, ktorý sa snaží a všetko kontroluje. V druhej sa kontrola uvoľní, proces sa zautomatizuje a ja sa stáva len pasívnym pozorovateľom.
V tretej a štvrtej sa postupne vypínajú aj systémy odmeny a hodnotenia, až kým sa celé naratívne a telesné ja úplne rozpustí, zmizne. Takže model ja je preč. Ale to nie je koniec. Cesta pokračuje ešte hlbšie. Teraz sa proces zameriava na dekonštrukciu samotných základných kategórií, cez ktoré vnímame svet, ako je napríklad priestor a samotné vedomie. V 5. džajne urobí mozog niečo ako softvérový update. Jednoducho zmaže z modelu reality parameter hranice. A aký je výsledok? Predikcia priestoru ako nekonečného, neohraničeného. To vedie k obrovskému pokoju, pretože už nie je potrebné predpovedať žiadne konkrétne polohy ani objekty. V tomto štádiu sa model stáva plne rekurzívnym. Je to, ako by sa kamera otočila sama na seba a začala filmovať vlastné fungovanie. Mozog začína modelovať a vnímať svoj vlastný proces vnímania. Vníma samotné vnímanie. V tomto bode sa systém aktívne učí, že najlepšia predpoveď je, žiadna predpoveď. Že najpravdepodobnejší vstup je nulový signál. Modeluje teda absenciu akýchkoľvek javov, čo vedie do stavu extrémneho informačného a metabolického ticha v mozgu. A toto je už absolútna hranica toho, čo systém dokáže. Presnosť predpovedí klesne tak nízko, že systém už jednoducho nevie rozlíšiť, či niečo vníma alebo nie. Je to stav na hrane noža, tesne pred úplným fázovým prechodom celého systému. A teraz sa dostávame na samotný vrchol. K tomu najneuveriteľnejšiemu bodu celej tejto cesty. K stavu, ktorý sa prekladá ako zánik vnímania a cítenia, čo není nič iné ako úplné, aj keď dočasné, zastavenie vedomia. Hypotéza hovorí, že keď sú všetky základné stavebné kamene reality, ja, priestor, čas, postupne odstránené, mozgový model už jednoducho nedokáže vygenerovať žiadnu platnú hypotézu o svete. Výsledok? Totálny, našťastie dočasný kolaps celého systému, ktorý nám generuje realitu. Ako by sa na chvíľu vypol celý softvér. A práve tu je tá pointa. Prečo by toto niekto robil? Pretože to nie je únik. Keď sa systém po tomto stave reštartuje, robí to akoby bez nánosu starých zvykových predpokladov a chýb. Patologické vzorce myslenia, ako napríklad tie pri depresii alebo posttraumatickej stresovej poruche, sú výrazne oslabené. Mozog v podstate dostane šancu na čistý štart. A to nás privádza k poslednej, možno trochu provokatívnej otázke. Ak je naozaj možné takto hlboko a bezpečne reštartovať celý operačný systém našej mysle, čo to vlastne znamená pre budúcnosť liečby duševných poruch? Toto je myšlienka, ktorá fascinujúcim spôsobom spája starodávnu kontemplatívnu prax s úplnými hranicami modernej neurovedy.